My vám však teraz ukážeme jednu modernú štátnu základnú školu, ktorá ako keby ani nebola na Slovensku. Malebná dedinka Višňové pri Žiline, 2700 obyvateľov. Deti sa tu však učia v supermoderných podmienkach, aké by ste v meste hľadali asi márne. Žiadne písanie kriedami, ale výučba na elektronických tabuliach. V súčasnosti už máme v každej triede interaktívnu tabuľu, kde môže prebehnúť vyučovanie, testy, skúšanie. Celá škola je bezdrôtovo pripojená na internet a takto tu napríklad vyzerá hodina zemepisu. Na tejto hodine sme preberali sopky a sopečnú činnosť. Deti na internete vyhľadávali najznámejšie sopky po celom svete a určovali zároveň, na ktorom kontinente ležia. Notebook sa rýchlejšie hľadá a na tabuľu sa lepšie kreslí. Učíme sa, píšeme a robíme prezentácie. V 3 triedach vyzerá vyťahovanie zošitov a učebníc úplne inak, ako to všetci poznáme, a toto je domáca úloha 7-ka z angličtiny. Žiaci majú každý svoj vlastný notebook, ktorý si nosia aj domov. Na vysokej úrovni sú tu aj pohybové aktivity. Telesná výchova je v každom ročnom období iná. Keď je v zime dostatok snehu, využívame aj pre menšie deti na sankovanie. Máme vlastne sanky pre celú triedu a máme zase zabezpečenú školu bežkami. Môžu tu v okolí bežkovať v rámci telesnej výchovy. Z futuristického Višňového pre televíziu Roman Gaduš. Na našich cestách to sem tam vyzerá ako